No, nikto netlieska, nemá za čo. Lebo ten potlesk absolútne na nás si nevyčerpávajte vašu kapacitu ručnú, pretože prídu ľudia, ktorí si ten potlesk budú asi svojimi výkonmi, teda nechcem nejak dopredu veľmi nejak teoretizovať, ale určite aj počas tejto sezóny si budú vaše ruky ceniť a hlavne vašu návštevu na ich zápasoch. A to sa už dostávame k tomu, čo nás teraz čaká. My asi pravdepodobne potrebujeme trošku uvoľniť tento priestor, pretože prídu strašne vysokí a pekní chlapci, dievčatá tlieskajú. Čiže dievčatá z kapelky, prosím vás, toto je prvá vec, ktorú potrebujeme uvoľniť, dobre? Čiže ak aj tie bicie ostanú a budú sa postupne likvidovať, tak ďakujeme veľmi pekne. Lebo naozaj presne o to ide, čo povedala Evička. Budeme teraz potrebovať toto pódium naozaj a vlastne asi pravdepodobne celkom zapracujeme chlapmi, ktorých z časti poznáte. A z časti ešte nepoznáte a práve preto si ich dnes predstavíme, pretože sa s nimi budeme priebežne vídať, možno v piatky, možno sobotu, možno nedeľu, ako budú vychádzať zápasy, pretože tu máme náš v podstate starý aj nový klub, dá sa povedať. Áno, jasné. Jednoducho povedané, prichádzajú naši basketbalisti, dámy a páni. Ideme to volať podľa mena, hej? Takže za nami príde človek, ktorý minulý rok pôsobil v rakúskej lige. Neviem to vysloviť, ale národnosť má USA, výšku 185 cm a tlieskate Reggie Davel! Prichádza práve teraz. Má číslo 1 na svojom drese, tak ho budete poznať, tak ho budete vidieť, vnímať. Reggie Davel! Hi, welcome here in Slovakia, welcome in Prievidza, hi. Sej kulvočka v jamočke, dobre, až o rok mu to dáme, ešte je tu nový. OK. Ideme na Reggieho? Poď na Reggieho. Only one question? Dobre, ja sa ho bojím. What was the first word you learned in Slovak language? Ďakujem. Very good, ďakujem je very good. And the second? Pido. Piroch, dobre, jaže pivo. Natlieskajte mu. No, thank you very much. Reggie, tu stay here, please, tlieskajte aj Pikachu. Pikachu is here as well. Pikachu zamávaj, dobre, výborné, tak sa tešíme. Nemáte náhodou so sebou Pokémon Go aplikáciu? Yeah. Že by ste ho chytili? Reggie, please stay here. Yeah, of course. Pretože prichádza k nám Mario Iring. A teraz si ho porovnáme, lebo tiež by mal byť vysoký 185 cm v minulom roku. Pôsobil v Taliansku a tak sa Mária pýtame, come stai? A post. Aha, tak to som došla, stará mama. To je všetko v poriadku. Všetko v poriadku. Všetko OK, hej, nemá probléma. Evička, nespýtala si sa o to náhodou v španielčine? Nie, dobre, že? Dobre si sa spýtala, hej? A možno taliančina, španielčina. Čo si sa spýtala? Že čo som sa spýtala, dáme si jazykové okienko? Že ako sa mám. Počkaj, ale ja chcem vedieť, čo si ty povedala, to som nepovedal. Že come stai? Ja, jasné, dobre. OK. Dobre, v poriadku, OK. Dáme si ďalšieho borca, ktorý sem k nám príde s štartovým číslom 5. Ako to má na tých dresoch? To je ich štartovka, alebo čo to je ich? To je ich číslo na drese. To je ich číslo na drese, hej? Asi áno. Ale podľa toho ich vždycky predstavujú, že? Nemil si to s behom. Nie. To nie je to isté? Nie, to je moja najobľúbenejšia známka zo školy. Tak daj. Číslo 5. Sloboda Miljanič. A ja poviem niekoľko informácií. Mám tu, že nationality Švajčiarsko, čo je dobré, fajn. No a treba povedať, že k týmu sa pripojil ako posledný, ako náhrada za zraneného Tommyho Brnasa. A treba povedať, že? Tak nejak myslím, že by to mohlo byť. Ale momentálne už keď vítame do tretice tohto mladého, úspešného muža, tak možno teraz bude ten aplaus ešte trošku väčší, pretože prichádza náš súčasný kapitán. Áno, to je dôležité. On v podstate je už domestifikovaný Prievidžan. To je fakt, aj keď má celkom inú národnosť. S číslom 8 a teraz kričte spolu so mňou, prichádza Marko Batina! Marko je tu s nami, Marko je z Chorvátska, treba povedať, to je jasná vec, ale už tretí rok ťa tu s nami sezónu. Ahoj! Ahoj! No ty vieš tých slov po slovensky ďaleko viacej? Hej, trošku. No, to znamená, že ty už si viac menej, ako Vička povedala, taký tu u nás, taký tu náš domáci skoro, že? Šuhajko. Jasné, no. A táto sezóna, ktorá je teda pred nami, bude poriadne hustá, pretože je čo obhajovať, to si povedzme otvorene. A také sú aj ambície, že ideme do toho naozaj naplno a potom už budeme postupne len pridávať.
ako vždy ideme naplno na 100%, budeme hrať, budeme sa snažiť hrať dobre a to je všetko. A uvidíme, aká bude sezóna. Vynikajúce. Počuli ste tú krásnu slovenčinu? Marko, ďakujeme, perfektné. Výborné. Tak, a ideme ďalej. Evička, poďme ďalej. No a po 8, ako inak nasleduje 9, s ňou prichádza človek, ktorý bol minulý rok v Maďarskej lige jeden z najlepších hráčov ligy, pôsobil tam a sme radi, že už je v Prievidzi. S číslom 9 Rastko Dravičanin. Toto je Rastko. Tu má premiéru, takto vyzerá a Rastko narastol. Nabehol niekto iný, ste si všimli, to bolo super toto. Lebo Rastko... Dobre. Rastko pekne narastol, má 208 cm a pekný úsmev. Chlapci od vás od pódiových technikov tam akurát nabehol na pódium, dobre to bolo, okej. No a samozrejme teraz tu žiaľ ten, kto tu má byť. No a poďme ďalej. No a teraz sa potešia opäť hlavne dievčatá, ale aj chlapci, všetci, čo majú radi sympatiákov z Prievidze už, pretože aj minulý rok tu pôsobil s číslom 11, Richard Kerner. A ja poviem rovno v rýchlom slede, že 13 má Marek Jaš. To je práve teraz taká tá skupinka tých domácich borcov, ktorí sú proste Prievidžanci, dlhú dobu za Prievidzu hrajú, minimálne takto to teda určite platí a takto môžeme odprezentovať a odprezentujeme. Evička, ďalší, koho teraz chceme privítať. Číslo 14, Jozef Huliak, prievidský odchovanec, tak mu tlieskáme samozrejme my všetci Prievidžania a nielen tí. 15, Sam Houbka, prichádza tiež na pódium. Samko pod za nami, opäť prievidský odchovanec. A toto platí aj pre hráča s číslom 17. A tým je Matúš Magdolen. Poďte ešte trošku za mňou, Reggie sa ma bojí, Reggie don't worry, be happy. OK, moja angličtina, vidíš, vystačí. Momentálne teda Matúško, kde si? Pekne si ho obzrite, dievčatá. Toto je Matúš Magdolen, prievidský odchovanec, zatiaľ junior, ktorý má takisto veľmi veľké ambície. Tak uvidíme, ako sa im bude dariť, pretože tu máme ďalšieho reprezentanta do 18 rokov. Opäť prievidský odchovanec a junior v jednom. Jeho meno Jakub Mokrán. Číslo 18. Tu je v plnej kráse Jakubko pod za nami. A zároveň o malú chvíľočku, teda tu mám poznámku, najlepší strelec prípravných zápasov je z Gruzínska. Ináč ako Nationality Spojené štáty americké. Áno, ale máme tu americké posily. Áno, to je dôležité. A má číslo 21 a volá sa Andrew Jones. Here on the stage, please. Come on stage, áno, presne tak. Thank you. No, a ešte by sme mohli povedať jedno meno, aby to bolo teda kompletné a bol to naozaj celý tím basketbalistov. Tento človek má podľa mňa veľkú charizmu, už čo sa týka toho priezviska, je to také zaujímavé. Má číslo 23, ako kedysi Michael Jordan, tiež mal 23, že? Pamätáme si niektorí. A jeho meno je, Dali, skús ty. Derek Character! A má 206 cm, priatelia, naozaj prichádza Klabako hora. Máme tu niekoľko borcov na 200 cm, čo je wow! A to je dobré, lebo tak pochopiteľne basketbal je práve ten šport, kde sa tí vyšší chalani perfektne uplatnia. A myslím si, že v tejto zostave vám ich teraz môžeme všetkých predstaviť a povedať, chlapi, držíme palce, aby aj táto sezóna pre vás bola majstrovská a určite teda nie sú tam len takéto ambície. Ale k tomu by nám mohol viac povedať možno tréner. Pán tréner povie aj tu, kde napríklad pôsobil Derek, pretože v minulosti bol hráčom NBA, čo je dosť podstatné spomenúť a samozrejme nám možno aj o tomto povie viac. Tréner a jeho meno spoločne Milan Čurovič. Kde je? Tu je. Milanko prichádza, tu je, výborne. Milan, tak poďme sem do stredu. Budeme spievať, samozrejme. Teraz budeš ako tata. Ale neviem, či slovenskú, či srbskú hymnu, ako si dáme, to je jedno. Radšej Slovensku. Dobre, okej, v poriadku. A radšej nespievajme. Evička sa bude pýtať, ja ti dám mikrofón, Milan. Necháme to na Emu Drobnú, tá bude spievať. Tak sme radi, že sa opäť vidíme po týchto letných prázdninách. Teraz ide o to, aby sme týchto vašich fanúšikov naladili na sezónu, ktorá je tu. A v podstate máme také najbližšie zápasy, kde by ste uvítali divácku kulisu a podporu. Inak oddychnutí po prázdninách? Určite oddychnutí, pripravujeme sa dosť ťažko teda celé leto a tešíme sa na tie zápasy a na to obdobie, ktoré prichádza. Takže chcel by som všetkých zavolať, vieme, to není floskula, že diváci v Prievidzi pomáhajú nám v každom jednom zápase, takže aj teraz v štvrtok 29. Budeme veľmi radi, keď
keď uvidíme, že Niki Arena bude plná a že nám pomôže k ďalšiemu úspechu. Výborne, zatlieskame, kto príde, môže zdvihnúť ruku, ja prídem. A prídem takisto aj 8. októbra, áno, aj tam príde, dvaja budeme, stačí. Dobre. V podstate ide o to, že derby, to horno-nitrianske má vždy takú inú trošku atmosféru, aspoň pre nás Prievidžanov. Ty to cítiš rovnako, alebo ako to cítia hráči, keď sa hrá s Handlovou? Neviem, zatiaľ ja som sa nezúčastnil v žiadnom horno-nitrianskom derby, takže to bude pre mňa premiéra, uvidíme. Bude zaujímavé, definitívne. Tak aj pre teba premiéra. Dúfam, že teda prídete aj 8. októbra, kedy by mal byť zápas Handlovou, ak sa teda nemýlime. Áno, prvý keď zápas sezóny. O derby, tak toto krásne vyšlo. Kto je z Handlovej, teraz zdvihne ruku. Nebojte sa, nesbijeme, ahoj, tak sa vidíme. Komu budete držať palce? No, aha, ale v Handlovej to nepovieme, takže aj niektorí Handlovčania budú držať palce Prievidze. Uvidíme. Dobre, ďakujeme aj my, no samozrejme sa tešíme na túto sezónu. Ja viem, že vy športovci sa musíte sústrediť na každý jeden zápas, tak nebudeme vás trápiť nejakými zbytočnými otázkami. Ďakujeme. Áno, prosíme, potom si zaspievame po víťaznom zápase. Verím, že taký bude aj 29. aj 8. No ale my, dobrí fanúšikovia, samozrejme stojíme vždy pri našom klube a veríme, že sa túto sezónu vám budú vyhýbať zranenia a že všetko pôjde podľa predstav trénera Milana Čuroviča. Tlieskate jemu a jemu celého týmu. Milan, ďakujem veľmi pekne, celý tým BC Prievidze, ďakujeme chlapci, držíme palce, veríme v úžasnú sezónu, máme na čo nadviazať a pevne veríme, že to naozaj skvelé vyjde tentokrát. Ďakujeme, to sú naši basketbalisti. Už sa na vás teší Šmoulinka aj Pokémon, nech sa páči, môžete sa s nimi odfotiť.